Ahojte, vítajte pri novom videu. Dneska som tu s vašim veľmi obľúbeným formátom a to je formát s kozmetikou Eveline Cosmetics. Ja viem, že táto kozmetika vás chytila za srdce rovnako ako mňa a verím tomu, že sa vám aj teraz bude páčiť to, čo si dneska predstavíme, lebo si predstavíme novinky. A takisto vám ukážem mojich top 10 produktov z Eveline, za ktoré dám ruku do ohňa a ktoré mi pomáhajú ličiť aj vás, ženy, na svadby, na spoločenské akcie a podobne. Pozrite sa, mám tu toho naozaj veľmi veľa, takže nebudem to nejako zdržiavať. Akurát vám ešte poviem, že na konci videa vás čaká jedno malé prekvapenie s zľavovým kódom ako vždy, takže dopozerajte určite do konca a my sa pozrieme na to, ako si dnes urobíme takýto look s takým jesenným vibom, takže poďme rýchlo na to. Na začiatok by som sa veľmi chcela poďakovať firme Eveline, že mi opäť poslali krásne novinky, ktoré práve boli naskladené a na ktoré sa pozrieme. A mám to už tu pekne takto v balíčku všetko v takomto regáliku pochystané. A mám tu okrem noviniek aj produkty, ktoré mňa chytili za srdce v roku 2023 a ktoré by som naozaj chcela spomenúť ako produkty, za ktorými si stojím, ktoré sú pre mňa výnimočné a ktoré používam dennodenne. Takže poďme sa spolu na to pozrieť a aj sa spolu s novinkami naliečíme. Poďme teda na prvú novinku a to je maska na pery z kolekcie Choco Glamour. Kolekciu Choco Glamour sme si ukazovali tu minule, takže môžete sa pozrieť na video, ktoré vám tu nalinkujem. Táto maska je veľmi taká výživná na perách a veľmi ľahučká. Určite si ju obľúbite. Nie je ani veľmi parfumovaná, je tak akurát. Obsahuje samé dobré veci, ako je napríklad skvalán, vosk z karnauby a kandalily, jojobový olej, olivový olej, slnečnicový olej, kakaové maslo, bambucké maslo a takisto aj vitamín E, čiže naozaj je to taká nálož vitamínov pre vaše pery. Že je to v takomto kelivôčku a tú farbu má veľmi peknú, takú hnedú, ale je veľmi jemnučká. Vidíte, že naozaj je taká pekná, taká kakaovo-karamelová. No a pery veľmi pekne zhydratuje. Stačí úplne máličko a je to také pohľadenie na pery. Ako ste si určite všimli, tak nemám dokončený make-up a nie je to preto, že by som na to zabudla, ale je to preto, že si dneska ukážeme ďalšie novinky. A to sú takéto dve paletky na tvár, ktoré sú novúčko naskladnené na e-shope. Poďme sa na ne teda pozrieť. Sú to paletky, kde nájdete presvetľujúci alebo rozsvetľujúci puder, ktorý je vhodný pod oči, potom tam nájdete bronzer, lícenku a takisto highlighter. Takže poďme sa pozrieť na túto prvú. Je to naozaj krásna, ja som sa s ňou ešte nelíčila, ja som urobila len svoče také na prezentačné video. To je teda taká teplejšia paletka pre také teplejšie typy a je to očíslované ako 02. Pozrite sa na to. To krásne. A tu na už sa môžeme pozrieť na tie svoče. Ten highlighter vyzerá úžasne. A ako inak nesklamala pigmentácia. Je to jednoducho typicky klasická, výborná Evelineovská pigmentácia, takže poďme si pozrieť ešte na túto druhú. Je 01 a je teda taká troška studenšia s takými chladnejšími podtónmi a opäť tam nájdete teda licenku, bronzer, highlighter a rozjasňujúci púder. Milujem, keď produkty fungujú úplne na prvé ťahy a v Eveline to proste nie je nič výnimočné. Takže opäť vidíme krásny highlighter. Aj tá licenka je úžasná. Ja dnes použijem túto paletku, ktorá je očíslovaná ako 02, je to teda s takými teplejšími podtónmi a strašne som zvedavá na ten rozjasňujúci púder. Použijem štetec od Eveline, ktorý má označenie F01 a nanesiem si ho teda len takto troška pod oči. Mi to troška tak rozjasnilo. A je veľmi pekne rozjasňujúci ten púdrik naozaj.
Neviem, či to je úplne vidieť na tej kamere, ale je to také jemnolinké rozjasnenie. Čiže tento púder je vhodný, ak máte suchý typ pleti a make-up na vás vyzerá ťažko, sucho a podobne, tak ak zvolíte správny make-up a týmto púdrom si ešte troška prepudrujete nakoniec ako taký finish celú pleť, tak vám tú pleť tak krásne rozjasní a bude pôsobiť zdravšie. Na licenku budem používať štítec F02, je to teda takýto skosený a takto si len troška naberiem. Akože pigmentácia šialená, oklepem si ho riadne radšej. Ja som si, takto mi ešte ostalo na ruke. Ja som si tieto produkty naozaj nechávala na toto video, čiže ja vôbec neviem, ako sa správajú. Aj keď pigmentácia samozrejme ma neprekvapuje. Ale teda poďme si dať líčka. Wow. To je krásna farba. Veľmi pekná. Takže lícenku som si dala túto teplejšiu z paletky 02 a rozmýšľam nad tým, že ktorý bronzer si dám. Neviem, či tento by nebol na mňa až moc oranžový, aj keď na tej kamere to až tak nevyzerá, ale vyskúšame si teda aj druhú paletku a pôjdem do tohto bronzeru a rovnako aj do tohto rozjasňovača. Takže bronzer opäť len takto jemnúčko naberiem na štetec. Vidíte, že tá pigmentácia je tam fakt úžasná. Veľmi pekný odtieň, taký prirodzený. Krásny, jemnočký a mne sa na týchto produktoch veľmi páči to, že sa dajú vrstviť. Keď máte pocit, že by ste prijali ešte vyššiu intenzitu týchto produktov, tak si ich kľudne navrstvite a radšej začnite teda pomalšie, jemnejšie, ako dať si tam len nejaký veľký flak a potom mať problém to rozmazať. Takže toto sa mi páči na tomto, že sa to krásne jemnučko rozmaže, dostratená a vieme to vrstviť. Inak neviem, či ste si to všimli, ale ja toto video nahrávam na druhýkrát. Jednoducho konštelácia hviezd to zariadila tak, že tretina videa bude trošku iná ako zvyšok, ale verím tomu, že to nie je až také úplne viditeľné a že to nebude až taký problém, ale jednoducho proste nedalo sa. Nič nespolupracovalo, takže točím to na druhýkrát. Veľmi pekná je tá pleťovka, aj tie odtiene krásne spoluladia a sú veľmi prirodzené. No poďme sa teda pozrieť na ten rozjasňovač. A ten rozjasňovač budem teda dávať z 0,1 a zoberiem si ho takto na takýto roztrapatený štitec a fakt len tak jemnučko si ho naberiem. Ono to možno, že vyzerá, že po ňom šúcham, ale beriem si fakt jemnučko. A poďme sa pozrieť na to, že čo to dá. Veľmi pekné. Veľmi pekný s takým zlatistým nádychom, ale je to také žiarivé, rozžiarené, ale akože efekt perfektný. No a my môžeme prejsť na ďalšiu novinku a tou novinkou je nová, krásna paletka tieňov na oči. A z tejto look línie určite tie paletky poznáte. A ja som si ich tu nachystala aj takto, že vám ich tu všetky vlastne takto ukážem. Čiže tieto paletky sú také veľmi veľmi nositeľné až na túto, táto je taká odvážnejšia, ale sú tam naozaj veľmi krásne farby, také na aj na deň na ličenie, ale dokážete s tým urobiť aj ličenie na večer. Poďme sa však pozrieť na túto novú paletku, v ktorej nájdeme takéto krásne teplé odtiene, ktoré sú úplne že s jesenným nádychom a majú v sebe proste ten jesenný vibe. A ja sa teším na toto líčenie, pretože ja milujem tieto farby, takéto hnedé, bordové. Ja mám na očiach čisto len korektor a zapudrované viečko, takže ideme priamo na to a zoberiem si štetec od Eveline, ktoré má teda označenie E02. Je to takýto maličký šteček a naberiem si tento tmavý tieň a týmto tieňom si budem vlastne len vrstviť tento tieň vo vonkajšom kútiku.
aby som si to očko tak pozdvihla. Pozrite sa na tú pigmentáciu, to je neskutočné. Akože na zapudrované viečko, áno. Ťahám ho troška ako keby tak von ten tieň a postupne ho rozmazávam. A snažím sa s ním zájsť aj troška medzi myhalnice. A idem ešte aj takto vyššie, ako keby som si chcela vykresliť tento oblúk očný. A zájdem si tak ako keby do stredu. Tak. A teraz si zoberiem druhý štetec od Eveline a má označenie E04, je to takýto klasický na blendovanie, taký menší. A zoberiem si tento hnedý tieň a týmto hnedým tieňom to budem vlastne ako keby tak začisťovať a viac to rozblendujem. A opäť to potiahnem ešte troška vyššie. A tieto tiene sú úžasné v tom, že oni sa tak krásne prepoja. A vlastne nič tam nevadí, proste všetko to spolu tak hrá. Tieto paletky sú naozaj výborné, proste pomer cena a kvalita je úplne neskutočná v tomto prípade. Vidíte, ako ľahko to ide, proste vôbec sa nemusím s tým nejako trápiť, úplne jemnúčko. Pokladám ten štetec na to viečko a ide to v podstate samé. A keďže na mojom viečku sa už toho veľa robiť nedá, tak si jednoducho zoberiem prstom už len tento odtieň, takýto krásny rose gold, dajme tomu. Naberiem si ho jednoducho len prstom a idem si ho aplikovať na viečko, na pohyblivé. Toto je úžasné. Wow. Ten tieň vyzerá úžasne. Naniesla som si ho teda na celé pohyblivé viečko, zašla som až sem, až do vonkajšieho kútika, aby sa mi to celé tak prepojilo. Do vnútorného kútika si idem dať ešte tento svetlúčky tienik na rozjasnenie celého toho looku. Ako ďalšiu novinku tu mám tieto ceruzky, ktoré už odo mňa veľmi dobre poznáte a sú to teda vodelnolné ceruzky, s ktorými sa veľmi dobre píše, sú úžasne pigmentované a naozaj vám vydržia, že fakt všetko. Poďme sa pozrieť na to, ako sú pigmentované. Takže takto jedna, takto druhá a takto moja obľúbená zelená tretia. Počúvajte, ma to píše ako blázon. To je proste neskutočné a ešte viac to drží. A tieto ceruzky nájdete na e-shope vo viacerých odtieňoch. Ja vám ukážem ešte tie, ktoré mám doma. Čiže sú tam ešte aj takéto troška také pastelovejšie a nájdete tam ešte aj čiernu, aj ružovú. A ja si dneska ešte k tomuto líčeniu dám túto zelenkavú, lebo tá sa mi fakt, že veľmi páči. Dám si ju do vodnej linky. Ja už som si urobila aj pery a tým sa rovno presúvame aj k ďalšej časti videa, v ktorej si ukážeme mojich top 10 produktov za rok 2023 z Evelineu. Ako prvé by som určite zmenila tieto kontúrky, ktoré ja vám tu ukazujem snáď v každom videu a ja si za nimi stojím. Sú vodeodolné, sú dlhotrvácne, sú krásne pigmentované a jednoducho toto sú kontúrky také, že keď ich vyskúšate, tak si ich jednoznačne zamilujete. Ako ďalšie, vidíte aj na perách mám tento rúž v odtieni Toffee a ukážem vám tu aj jeho kolegov a toto sú rúže, ktoré mňa chytili za srdce. Sú to z tej kolekcie Choco Glamour a sú voňavé, sú veľmi príjemné na perách, veľmi dlho vydržia, sú krásne pigmentované a majú úžasné farby, takže toto je opäť produkt, ktorý so mnou proste je asi každý deň. Poďme na ceruzky na oči a to už určite viete, že sú všetky tieto, ktoré som vám tu už dnes aj ukázala. A toto sú ceruzky, ktoré sú opäť ako kontúrky vodeodolné, sú krásne síté, sú dlhotrvácne, naozaj veľmi jednoducho sa s nimi manipuluje, veľmi jednoducho sa s nimi kreslí a vydržia vám naozaj dlho a krásne.
Poďme na môj snáď úplne najobľúbenejší produkt, ktorý ja určite zaradím aj do videa, kde budem robiť top produkty za 2023 úplne že komplet a tým teda produktom sú tieto licenky. Tieto licenky sú proste úplne že dokonalé, božské a ešte neviem ako to vám povedať. Proste toto sú licenky, ktoré sú krásne pigmentované, rozjasnia vám pokožku, urobia vám veľmi dobre na tej pleti, pretože majú aj obsahujú teda veľmi dobré zložky a sú naozaj v krásnych farbách. Čiže toto je produkt, ktorý so mnou odlíčil celú moju sezónu s nevestami, s babami, ktoré som líčila a dám za neho ruky do ohňa. Ďalším produktom je môj najobľúbenejší produkt zatiaľ proste celkovo zo sekcie obočia. Ja som ešte nenašla lepšiu ceruzku na obočie, ako je táto práve od Eveline. Toto sú ceruzky, ktoré sú mikroprecízne. Mám tu síce iba 2 odtiene, pretože jeden som už minula a vidíte, aká je precízna táto ceruzka. Sú v 3 odtieňoch a opäť je to ceruzka, ktorá je vodeodolná, dlho vám vydrží, dá sa s ňou krásne vykresliť obočie a majú úplne maximálne prirodzené odtiene. Ďalší veľmi dobrý produkt, ktorý patril medzi novinky, ktoré boli nedávno naskladnené, je táto podkladová báza. Je to báza z kolekcie Wonder Match a je to teda aj taký primer spoločne so sérom, ktorý by mal byť s anti-aging efektom a obsahuje dokonca peptidový komplex, skvalán, kyselinu hyaluronovú, vitamín E a takisto SPF 20. Takže toto je jedna z báz, ktorá je naozaj veľmi dobrá, je taká krémová, rozjasne zhydratuje tú pleť a make-up na nej veľmi dobre vydrží. Keď už sme pri make-upe, tak nemôžem nespomenúť môj obľúbený make-up z linie Wonder Match a tento make-up opäť so mnou odlíčil celú sezónu tohtoročnú a tento make-up, dievčatá, môže za to, že vám vaše make-upy, či už na svadbe ako host alebo ako nevesta, vydržali až do rána. Je to make-up, ktorý má krásny saténový finish, nie je to ani veľmi rozjasňujúce, nie je to ani veľmi zmatňujúce a obsahuje takisto kyselinu hyaluronovú, termálnu vodu, vitamín E, jednoducho samé dobré zložky, čiže nielen, že vaša pleť krásne vyzerá, ale aj sa o ňu tento make-up stará. A samozrejme musím tu zaradiť aj tento korektor, ktorý je moja láska. Je to ľahučký, hydratačný, jemný korektor, ktorý je hodný aj pre zrelšiu pleť, teda nezalieza do vrások, nevytvára taký pocit masky ani nič podobné, čiže tento korektor naozaj krásne kryje, je ľahučký, veľmi prirodzený a právom patrí do tohto výberu. Predposledným produktom je môj top rozjasňovač. Ja keď som natrafila na tento rozjasňovač, alebo teda keď mi ho z Evelineu poslali, tak ja som najprv po ňom pokúkovala, že akože wow, že pekný produkt, ale tak super. Dobre, akože nič ma to nejak nezaujalo, ale keď som si ho dala na pleť alebo na telo, pretože toto je množstvo, ktoré vy nespotrebujete na pleť, ale môžete si cez leto proste sa s ním celá vynatierať a budete naozaj krásne rozjasnená, budete mať roztrblietanú pokožku, proste vyzerá to naozaj úžasne. A tento highlighter proste robí taký ten úplne, že mokrý efekt, takže nie je to nič práškové, nie je to nič ťažké, je to úplne ľahučké a s týmto budete za hviezdu naozaj všade. No a ako posledné tu mám paletky. Proste tieto paletky sú podľa mňa v pomere kvalita, cena jednoducho úplne to najlepšie, čo som kedy skúšala, pretože sú fakt kvalitné, krásne pigmentované, tiene sa ľahko nanášajú, ľahko sa blendujú a tie paletky stoja úplne že smiešnú sumu. A ja som naozaj šťastná, že tieto paletky mám doma a som za to veľmi vďačná, pretože takýto výber odtieňov a v tej kvalite a v tej pigmentácii proste je sen mať doma. A ak ste neskúšali paletky od Eveline, tak to vyskúšajte. Minimálne určite tieto, pretože za tú sumu získate takú kvalitu a takú pigmentáciu, že proste vás to posadí na zadok. Takže toto bol výber mojich top 10 produktov z Eveline za rok 2023. Ja musím povedať, že sa mi veľmi, veľmi ťažko vyberalo, pretože tých mojich obľúbených produktov mám z Evelineu naozaj strašne veľa a možno, že by som
ani na jednej ruke nezrátala produkty, ktoré proste by ma nezaujali alebo s ktorými by som nebola spokojná, takže je to fakt skvelé a ten výber bol naozaj ťažký. Mám však pre vás ešte jeden bonus a tým bonusom je, že máme opäť k dispozícii zľavový kód. Zľavový kód MIVIA20 vám platí pri každom nákupe, avšak ak si nakúpite nad 30 € a použijete ten môj zľavový kód, dostanete ešte ako darček k vášmu nákupu túto Varieté Duo linku, ktorá má na jednom konci linku a na druhom konci má ceruzku, čiže máte to také dva v jednom a je naozaj úžasná, veľmi dobre sa s ňou píše. Takže takúto akciu nám dnes Eveline ponúkol a ja sa z toho naozaj veľmi teším. Takže nezabudnite zadať pri nákupe môj kód. No a sme na konci, dúfam, že sa vám video páčilo, verím tomu, že som vás inšpirovala ku kúpe niektorých produktov, pretože Eveline je naozaj veľmi dobrá a kvalitná kozmetika za ešte dostupnejšiu cenu, čiže treba to využiť a takisto keď nám ešte aj ponúkajú tento zľavový kód, je to naozaj veľmi dobrá príležitosť. Budem rada, ak mi zanecháte nejaký komentár pod týmto videom, ktorý produkt sa vám páči a ktorý vás zaujal, prípadne či ste si na moje odporúčanie niečo kúpili. A samozrejme ma potešíte odberom, lajkom, takisto nejakým tým komentárom. No a ja sa na vás budem tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte!